bude mať vážny problém. To bude vážny problém, Kleofáš. Kde zoberieme dobre skutky? Veď tu není ani varič, ani rúra. Veď sa ich opýtajme. Tu hovorí Zuzka, že to není jedlo. Není to jedlo? Nie. A čo to je? Kolobežka? Dobré skutky nie sú jedlo. A čo je to? A čo sú dobré skutky? Pomáhanie ľuďom. Aha, a čo? No tak akože my pomáhame ľuďom. Áno. No, v podstate vás strážime všetkých, však tuto dobre, tak sa môžete pripraviť. Gitarku tu počujeme, ale spevy nepočujeme. Absolutne sa nepočujeme. Tancujem, spievam si, som do Pána zblázen. Oni to vedia. Dokážem ukrývať, že radosť v srdci mám. A Tancujem, spievam si, som do Pána zblázený. Nedokážem ukrývať, že radosť v srdci mám. Strácam hlas, no pre Ježiša oplatí sa viac. Niekto povie, že som mimo, strácam hlas, no pre Ježiša oplatí sa viac. No a teraz to príde, zakričíš? Nenenenúj sa, povedal by si, tomu povrchu. Presuň sa, ako ty sa presunul, ako ty sa presunul, ako ty sa presunul, ako ty sa presunul. Mene Páne je a tak by to malo byť. Nemal by som byť smutný, ani ja by som nemal byť smutný, a tak by to nemalo byť. Ty by si nemal. Ty by si nemal byť smutný, ani ja by som nemal byť smutný, a tak by to nemalo byť. Pretože Boh ťa miluje a ja ťa milujem, a tak by to malo byť. Ja teba jeho imя, kto stvoril, teba jeho imя, náš Otec Boh. Zostaňte tu. A ako sa voláš, Vlastnivo? Adelka Bediaková. A ty si je hovorca? Ja, že ako sa voláš? A ona, že Adelka Beniaková. Ty si jej sestra? No super, tak určite si Beniaková, čo? Ako? Katka Beniaková. No Katka, no predstavte si. Počujte, tak keď sme si teda... Pizza prepadla, pizza, keď vyšla do vypadla, pizza, pizza prepadla, pizza. Jazera. Tam čakala na to, čo budú robiť ľudia bez vody. Otočili vodovodným kohútikom, ale nekvapkala z neho ani kvapka. Nemohli sa umyť. Nemohli si umyť zuby. Rodičia museli vynechať rannú kávu a čaj. V škole a v triedách sa šíril taký ťažký vzduch, pretože nikto nebol umytý. Plaváreň bola zavretá. Dovolenkári našli pri mori len piesok, ale nejakú vodu. A kvety vešali svoje hlávky, lebo nebolo vody na polievanie. Prvý deň to však ešte ako tak šlo. Ale ako hodiny tikali ďalej, o to ťažšie bolo na zemi. Tak ako niektoré deti, keď sme išli sem hore,